Milí priatelia, záverečná téma dnešnej sedmičky, aj vôbec letnej sezóny, tak sa sústreďte. Je to dovolenková téma. Obec San Verona Sardinii ako prvá v Taliansku umožní svadby nahým párom priamo na miestnej nudistickej pláži. Yes. Primela ju k tomu žiadosť jednej nemeckej dvojice. Starosta zaistil všetky potrebné povolenia na podnet naháčov, ktorí si chcú povedať svoje áno bez kúska odevu. Citujem starostu obce Tedečiho. Sardinia je rajom pre tých, čo žijú v tesnom spojení s prírodou. A takto pomôžeme aj rozvoju turistiky šetrnej k životnému prostrediu. Diskutujúci na internete tento nápad kvitujú, napríklad aj kvôli tomu, že do manželstva budú muž a žena vstupovať ako finančne rovnocenní, teda obaja s holým zadkom. Počujte to, ja som úplne za to, by som dal zaviesť aj u nás na Slovensku. Poprvé, katolická cirkev by si nemohla mať najmenší problém, lebo zoberte si, že aj Adam a Eva sa brali holi, hej, kedysi. No. Nikomu to nevadilo, akurát svedkov ešte nemali vtedy, lebo boli prví ľudia, čiže tam tuším, jeden svedok za Adama bol slon a Eva mala nejakú... Had tam bol, nie? A hada mala, hej. A Eva mala hada. Ale počujte, ale to by sa normálne, že ja by som to zavedol nielen, že sobáše, ale pre všetky úkony. Zoberte si, koľko úkonov by sa nám ľahšie vykonávalo, keby ich robíme holi. Znenka, predstavte také maturity na strednej škole. Že prídete, holá komisia, vy tam holí sedíte teraz. No. Jednak by si, bol by to fér, nemal by si kam schovať tie ťahačiky, hej? Až na pár odvážlivcov, ktorí by akože zariskovali. Ale si predstavte tie oni, aké situácie krásne by tam vznikali, jak by učiteľka. No tak, Jožko, vytiahneme si, otázku som myslela. Teraz, no tak ukáž nám na mape, kde je Brazília. Rukou, Jožko, rukou. A teraz si predstavte, Janka, nemyslela som, že doslovne nám ukáže, kde sa ocitlo Poľsko v 39. Tomáš, to sa ti predstavuje, hej, maturity. No, ale si to predstav v klube dôchodcov. Ale čo, však oni už dobre nevidia, tak to... Čo oko nevidí, to srdce nebolí. Ale ináč, tuto z nás jediný by naozaj mohol mať takúto svadbu. Jedine Tomáš, lebo on sa aj vyzlečia úplne do noha, ale furt dlhé tričko a kraťa si. Ale nezabúdajme, ono, ako je to tu napísané, že nuda pláž má svoje pravidlá. Tam musia byť všetci nahí. Tam bude musieť byť aj ten oddávajúci, lebo to proste tam nemôžu byť len tí. Tam budú všetci nahí. Ale ono to je, že sranda a zábava len podľa mňa dovtedy, kým si napríklad ten ženích neobzrie sa a nepozrie si tie družičky. Hej? A ešte horšie, keď tá žena sa obzrie a pozrie si tých družbov a povie si, a Doriti, čo ja som si nevzala toho Michaela? Hej? Šťastie, že som si nezobrala Tomáša. Presne. Ale podľa mňa Mišo by o polnoci vyskakoval z tej svadobnej torty, ale oblečený, že? Ale ja by, úprimne, ja som, moja mama je nudistka, celý život chodila na Sväté piesky, ja nikdy v živote, ja sa hanbím, hanblivý človek, ja aj keby som maloval svoj nahý autoportrét, tak ja by som musel zobrať sám seba na drink, ožrať sám seba a potom presviečať sám seba, aby som sa vyzliekol, hej? Ale na druhú stranu Tomáš, on nedávno pozoval ako nahý model pred študentami VŠVU, Vysokej školy výtvarných umení. Nikto ho to nežiadal, proste to tak cítil. To bol on, lebo som počul, že v Hubertuse po tých parkoch, že pouzuje, ale ja súhlasím s tým. Treba byť nahý, len kladiem si otázku, a to by ste mi fakt teraz mohli pomôcť, že kde prišpendlia ženíchovi aj svedkom tie kvety? Kde? No, to musí bolieť. Teda to je fakt? Láska bolí, no. Inak myslíte, že aj pri takejto svadbe niečia žena z tých svadobčaniek proste v to ráno je pri skrini
a proste tak nervózne tam migá to oblečenie a hovorí svojmu mužovi, no ja nikam nejdem, ja si nemám čo vyzliecť. Keď si toto povedal, tak mne napadlo, ako povedzme ten muž, akú predprípravu absolvuje, aby zapôsobil tam, aby predsa len si nepovedala to, že radšej som si mala zobrať Michaila. No. Aby ten, vieš... Aby... Jasne, jasne. No, tak natoči trvalú. Nemyslel som... Presne o tom. Nehovoril som o vlasoch. Ale no... No, no, dobre, no. Ako hovorieva jeden náš kamarát nudista, teda tiež, že on to tak zvykne práve, že keď vychádzam z mora alebo z nejakej vody a teraz už vidím tie baby na tom brehu, ako sa na mňa pozerajú, tak už fúha, ale potom si poviem, no a čo? Pravda aj tak vždy vypláva na povrch. Milí priatelia, toto je posledná tejto sezóny. Sedmička, ide leto. My vám prajeme, aby ste ho mali krásne, pokojné, slnečné, aby ste si dobre zadovolenkovali a pevne teda verím, hovorím v mene nás všetkých, že sa taký oddychnutý z kraja jesene opäť budeme vidieť a počuť. Takže ešte raz, krásne leto, majte sa dobre, opatrujte sa.